Vedeli ste, že ročne na Slovensku umiera na rakovinu hrubého čreva a konečníka až 2000 ľudí? V priemere až 4000 ľudí si vypočuje túto diagnózu z úst svojho lekára. To je strašné. Keďže každý z nás pozná niekoho, kto trpel nejakým druhom onkologického ochorenia, a ja sám mám osobné skúsenosti v rodine, tak som si povedal, že vám natočím toto video. Rakovina hrubého čreva a konečníka ovplyvňuje náš životný štýl a hlavne naše stravovanie. Samozrejme môže za to aj genetika, ale pacienti s genetickou predispozíciou tvoria iba 3%. Karcinom hrubého čreva sa vyvíja z niektorých druhov polypov a od vzniku polypov po prvé príznaky môže prejsť 5 až 10 rokov. Veľkým problémom tohto ochorenia je, že ani pacient so vzniknutými metastázami nemusí mať klinické príznaky. Toto ochorenie najčastejšie postihuje mužov po 50. roku života. Medzi najznámejšie rizikové faktory patria príjem červeného mäsa, alkohol, fajčenie, príjem spracovaných mäsových výrobkov, ako vám často hovorím vo svojich videách. Všeobecná zdravotná poisťovňa eviduje v minulom roku až 21 132 prípadov rakoviny hrubého čreva a konečníka. A všetkým týmto prípadom sa dalo predísť preventívnou prehliadkou. Všeobecná zdravotná poisťovňa vám hradí screening hrubého čreva od 40. roku života. Tak prosím, nebuďte ľahostajní k svojmu zdraviu a choďte na preventívnu prehliadku.